Takže ja vás pozdravujem, po krátkej prestávočke sa stretávame zase v prednáškovej miestnosti alebo v priestore, kde sa prednášajú tie príspevky. Chcel by som pozvať pred nás, ak by som to tak vystižne pomenoval, okrem takých tých všeobecných titulov alebo verejne známych pani poslankyňu, pani doktorku Gaborčákovú. Chcel by som to trošku aj približiť pre tých ostatných. Dalo by sa povedať, že duša a myseľ úžasného projektu, ktorý funguje u nás v Ľubovni, za čo som veľmi rád, aj som hrdý, aj keď nie som priamo Ľubovňanom, ale tá naša, dá sa povedať, spolupráca a tie také rôzne kontakty na tej úrovni toho sprístupňovania alebo verifikovania našich pokusov debarizačných. Takže nebudem to nejak naťahovať, srdečne pozývam pani doktorku Gaborčákovú, aby nám priblížila prakticky celý ten ich projekt, z ktorého potom ťažíme aj my po finále. Takže ďakujem veľmi pekne, nech sa páči. Musím dať nižšie, lebo nižšia žena, aj keď ma počuť dobre aj bez mikrofónu. Naučila som sa. V sociálnej oblasti pôsobím 17 rokov, teraz začala 18. rok. Pracujem vlastne s deťmi a mladými ľuďmi so zdravotným znevýhodnením, hlavne s telesným postihnutím, mentálnym postihnutím a autizmom v posledných 5 rokov. Takže aj teda v súvislosti s tým, čo povedal kolega, poskytujeme takú komplexnú starostlivosť od detí až po dospelých, kde máme aj podporované bývanie, chránenú dielňu. A teda tutorovali sme aj ďalších ľudí na voľný trh práce, ktorí majú zdravotné znevýhodnenie. Je to projekt, ktorý nám superviduje švajčiarska strana, ktorá 100 rokov pracuje už so zdravotne znevýhodnenými ľuďmi. Takže myslím si, že máme aj také švajčiarske pravidlá na to. Myslím si, že je to prehľadný systém. Čo sa týka vlastne tej našej spolupráce s Hradom a s Kanzémom, tak naozaj sme sa museli nájsť vo všetkom. Oni museli počúvať, teda, aké sú naše požiadavky a naše problémy, a my sme sa snažili vlastne výsť z tých našich inštitúcií, o ktorých aj kolegynka v prvom príspevku pani Sonia vravela, že negatívom toho bolo, že zariadenia sociálnych služieb teda hovorili, že to je negatívne, že radšej by prijali teda tie aktivity vo svojich priestoroch. Áno, je to pre nich ľahšie, ale pre klientov alebo prijímateľov tých sociálnych služieb je to horšie. Lebo tí ľudia sa už vôbec nedostávajú k reálnemu životu. Ja chcem povedať z tohto miesta, že ak chcem začať tiež teda dohovorom OSN o právach ľudí so zdravotným znevýhodnením, ktorý bol prijatý vlastne 13. decembra 2006, z ktorého vlastne neskôr začala aj Európska únia teda vychádzať a stanovila si takú stratégiu pre oblasť zdravotného postihnutia a identifikovala takých 8 hlavných oblastí, v ktorých je potrebné prijať opatrenia. Jednou z nich je práve bezbariérovosť, o ktorú sa pokúšame aj v spolupráci s pánom Valužinským v praktickom živote, aby tá Európska únia nebola niečo veľmi vzdialené a niečo teoretické, ale aby ľudia pociťovali, že som Európan v tom, že sa mi bude ľahšie žiť na mieste, kde sa nachádzam. To znamená, ak je ten zdravotne znevýhodnený človek v Starej Ľubovni a má tu Hrad, a má tu Skanzen, a má tu knižnicu, tak jednoducho, aby pociťoval, že tie zákony, ktoré sa tvoria v tej Európskej únii, naozaj dokážu zmeniť prostredie, kde sa nachádza konkrétny človek. Medzi ďalšie vlastne priority tej európskej stratégie, ktorú ratifikovalo potom aj Slovensko, je zapájanie týchto ľudí, rovnosť, zamestnanosť, vzdelávanie, odborná príprava, sociálna ochrana, zdravie, externá činnosť.
Múzeá a galérie majú osobitné postavenie v procese rozvoja spoločnosti, sprístupňujú kultúrne dedičstvo. Ja chcem k tomu povedať náš reálny príklad. Vybrali sme sa do Skanzenu Ľubovianskeho s našimi klientmi a dovtedy naša sociálna pracovníčka rozprávala o histórii, ako ľudia niekedy žili a tak ďalej. A deti po nejakom mesiaci nevedeli samozrejme odpovedať to, čo im sociálna pracovníčka vtlačala do tých hlav, že ako sa niekedy žilo. Ale keď boli u nás na Skanzene, nie že vedeli pomenovať tie obdobia a ako sa žilo, ale dokonca nám jedna mamička povedala z tu nedalekej obce, z Niezného, že jednoducho sa začal syn zaoberať histórie obce. Tam niekedy sídlili Nemci, teda prisťahovalci, a on normálne začal sa zaoberať tým, že ako tá dedina fungovala. Je to chlapec na vozíku, ktorý má detskú mozgovú obrnu, a naozaj chcem povedať, že toto je praktický výstup z toho, že vtedy síce boli vaši pracovníci takí akože úplne spotení, jak nás ťahali na tých vozíkoch do tých jednotlivých domčekov, ale chcem povedať, pán Baložinský, že toto je praktická skúsenosť, kedy ten mladý človek na vozíku naozaj začne sa identifikovať v tom, že nie len kto som, ale odkiaľ pochádzam, aké sú moje korene, a začína byť hrdý na obec, v ktorej sa narodil. Čiže toto chcem povedať aj vám, muzejníkom, že jednoducho naozaj to má konkrétny efekt v tom, čo teda robíte a čo aj pani Sonia vám ako takou ukážkou alebo možno naznačením cesty, že aj tam cesta vedie, naozaj pripomenula, a ja len som povedala, že naozaj to má konkrétny efekt. Jedným zo základných práv, ako povedala aj Silvia Petruchová, pani poslankyňa, je ľudí so zdravotným postihnutím je zakotvené aj v dohovore OSN o právach osôb so zdravotným postihnutím aj účasť na kultúrnom živote. Mnohokrát sa aj nám stáva v rámci Starej Ľubovne, že ak ideme do kultúrneho domu, mnohokrát nás odradí to, že sa tam nemôžeme dostať s tými vozíkmi. Ak poprosíme o súčinnosť rodičov, tak oni sú mnohokrát frustrovaní z tej situácie, že teda celý život sa starajú o tie deti a ešte keď má ísť v rámci nášho zariadenia niekde na kultúrne podujatie, on sa musí vrátiť z domu a nám pomáhať vlastne to dieťa vyniesť doslova do toho kultúrneho domu, tak si povie, že v ten deň to dieťa nepríde. Tým pádom my ho odstrihujeme od konkrétneho zážitku, napríklad toho divadielka a obdobne. Čiže naozaj chcem sa dostať k prístupnosti pre návštevníkov s telesným postihnutím, ale aj s kombináciou postihnutia, o ktorej veľmi Silva krátko, ale múdro povedala, vidno, že žije s týmito problémami. Lepšie by som to nepovedala ani ja, čo sa zaoberám problematikou teda tohto znevýhodnenia, ako je telesne postihnutie, lebo toto je príklad, že ak nám pán Baložinský by nepomohol, nedal teda tú pomocnú ruku a nezabezpečil bol tých ľudí, čo aj u nich robili cez dobrovoľníckú službu a neťahali tých našich klientov do tých domčekov, nikdy by tou zážitkovou formou neprehlbili vedomosti aj tí naši klienti. Ja v rámci prístupnosti pre návštevníkov s telesným postihnutím chcem len rozdeliť vlastne tie vaše múzeá na také 3 objekty, ktoré my vnímame, keď sa potrebujeme ako zariadenie sociálnych služieb niekde nahlásiť a ideme. A možno má to byť len pre vás také zhodenie sa do nejakej štruktúry, kde sa asi nachádzate.
Čiže v záujme reálneho vyjadrenia prístupnosti múzeí ich rozdeľujeme podľa prístupnosti na objekty čiastočne prístupné, kedy ide o bezprostrednú dostupnosť niektorých priestorov pre vozičkárov, prípadne i ďalších návštevníkov s individuálnou pomocou. Vo viacerých priestoroch ide o prekonanie nenáročnej prekážky, práhy, schody. To je jeden typ. Druhý. Objekty, v ktorých nie je bezbariérový prístup, objekty nie sú prístupné pre vozičkárov, priestory sú rôzneho stupňa dostupnosti, niektoré s individuálnou pomocou. Že sa to nejakým spôsobom dá. A sú tretie, objekty neprístupné, v ktorých je vysoká náročnosť dostupnosti vo väčšine s vylúčením bezbariérových úprav. Tie sa absolútne nedostaneme a ten človek v živote nedostane ten konkrétny zážitok z toho miesta. Toto dávam na to, aby ste zvážili, v akých priestoroch, kde sa nachádzate a čo robíte vo svojom profesionálnom živote. A možno tak na zamyslenie, kam chcem ísť z toho, čo som, či z trojky prejdem do dvojky, z dvojky do jedničky a aké sú moje možnosti. Možnosti tu boli povedané, pani Sonia to už povedala, že záleží naozaj od aktivity každého z vás, ako prispiejeme spoločne ku kvalite života. K čomu sa chcem dostať, je prístupnosť pre ľudí s mentálnym postihnutím. Máme pri našich prijímateľoch sociálnych služieb aj ľudí s mentálnym postihnutím. A teda možno by som sa tomu venovala trošku podrobnejšie, lebo z laického pohľadu mnohokrát tie veci mi vyzerajú tak, jak skutočne sú. A možno budem trošku aj taká obsiahlejšia, ale myslím si, že sú to veci, ktoré, keď len 3 z nich použijete neskôr pri mentálne postihnutých, tak si myslím, že im skvalitníte život. Chcem povedať, že pohľad laickej verejnosti na ľudí s mentálnym postihnutím je častokrát skreslený a nepravdivý. Súvisí to s nedostatočným, často úplne absentujúcim kontaktom a poznaním týchto ľudí. Nesmieme zabúdať na to, že každý z nás je v prvom rade človekom a osobnosťou, až potom hovoríme o postihnutí. Ľudia s mentálnym postihnutím sú často kvôli zníženej úrovni intelektu prirovnávaní k deťom a okolie sa k ním tak často aj správa. Neuvedomujeme si, že veľakrát ide o ľudí vo veku 30 a viac rokov a bez akéhokoľvek zaváhania im týkame. Je to aj v inštitúciách, ak my sa s tým stretávame. Pri prvom kontakte s dospelým človekom s mentálnym postihnutím je potrebné rešpektovať jeho vek a pri komunikácii zvoliť vykanie. K týkaniu je vhodné prejsť až po vzájomnej dohode. V súvislosti s fyzickým prostredím môže dôjsť k problémovým napríklad pri podzemných miestnostiach, ktoré častokrát máte, napríklad aj my tu takéto máme, príliš malých a tmavých miestnostiach. Tak ako ktokoľvek bez postihnutia môže mať strach z takýchto miest, aj u ľudí s mentálnym postihnutím môže dojsť strachu a odmietaniu vstupu do takéhoto priestoru. Je preto vhodné vopred upozorniť týchto ľudí, že nás čaká návšteva takéhoto priestoru, prípadne opíšeme to miesto. Napríklad, aj napriek tomu, že miestnosť je menšia ako ostatné, je dobre osvetlená a má dostatok vzduchu. Hej. To sú veci, ktoré toho človeka úplne akože dostanú do takého bezpečia a je to úplne jednoduchá veta, na ktorú nepotrebujete peniaze. Bariérou môžu byť aj priestory bez označenia, prípadne zložité označenie, mnohokrát aj sú nariadené štátom, ako to máte označiť, ale mentálne postihnutom vôbec nerozumejú. Čo môže spôsobiť zlú orientáciu v priestore? Samozrejmosťou by mali byť jasne označené východy, poplašné zariadenia, WC, šatne, smer prehliadky, exponáty, aby sa ľudia s mentálnym postihnutím vedeli v priestore orientovať aj sami. Oni naozaj mnohokrát chcú byť samostatní. Tá kolegyňa by mi vedela potvrdiť, si mnohokrát akože úplne taký až znechutení, že každý bere, že sú naozaj malé deti, ale keby mali tabulky, oni by si to prešli a oni boli hrdí na to, že prešli tým.
Hej. Čiže naberáte, v podstate nielen sa naučia vo vašich priestoroch, ale doslova bude raz ich sebavedomie. A zase jednoduchá vec, jednoducho označiť, kadiaľ pôjdu. A on bez toho, aby mu nejaká sociálna pracovníčka, špeciálna pedagogička alebo ktokoľvek iný hovoril, kadiaľ má ísť. On vie, on dopredu mu povedal, pán, ktorý ho sprevádza, že bude to označené a on krásne si prejde sám. Čiže to je ďalší návod pre vás. Najväčší problém v sprístupňovaní územných zbierok ľuďom s mentálnym postihnutím je forma komunikácie. Spôsob, aký sú informácie prezentované. Pri komunikácii s ľuďmi s mentálnym postihnutím je potrebné pamätať na následovné. Pri komunikácii sa pozerať priamo na človeka. Nekomunikujte prostredníctvom rodičov, asistentov. Nesprávať sa, ako keby tam človek s mentálnym postihnutím vôbec nebol. Mnohokrát sa stáva, že my rozprávame, ale k zdravému človeku. A oni potom začnú vystrávať. Sú hluční, alebo proste to nezaujíma, alebo si z toho nič nezaujíma. A to stačí, že sa budete na nich pozerať. Že on je ten zodpovedný, on sa musí nastaviť na to, aby vnímal tie veci. On je veľmi dôležitý, lebo pán, ktorý ho sprevádza, k nemu rozpráva. Čiže je dôležité naozaj ten kontakt na nich a nie teda na zdravú populáciu. Používať jazyk zrozumiteľný ľuďom s mentálnym postihnutím. To znamená jasne a zrozumiteľne vyjadriť vlastné myšlienky, používať jednoduché slova, kratšie vety, uprednostniť konkrétne výrazy, nepoužívať nejaký slang, odborné výrazy a opakovať kľúčové slova, ktoré už budú mať stotožnené. Počas komunikácie, prehliadky a výkladu vytvárať uvoľnenú priateľskú atmosféru. To aj pani riaditeľka z knižnice by vedela povedať, že naozaj mnohokrát musia vytvoriť pre Míša napríklad Dudu atmosféru, kedy sa cíti priateľsky a potom sa otvára tým ľuďom aj tým informáciám. Častokrát teda spolupracujeme aj s knižnicou, takže máme skúsenosti ako s takouto kultúrnou inštitúciou, tak aj s takouto kultúrnou. Preto to sú praktické veci, ktoré vám hovorím. A nie sú vôbec finančne náročné, len o nich ľudia nevedia. Pozor na neverbálnu komunikáciu. Usmievať sa, prikyvovať, dodržiavať primeraný telesný odstup, poskytovať priestor na otázky a vyjadrenie myšlienok. Ak sa chcete uistiť, či návštevníci výkladu rozumejú, je vhodné požiadať ich, aby vám podané informácie zrekapitulovali, otázky neklásť útočným či agresívnym spôsobom. V tom kostolíku v podstate tá pani, čo nás sprevádzala, im kládla následné otázky po tom, čo im povedala a oni sa tešili, že to je súťaž. Ale v podstate si zapamätali a keď prišli do zariadenia, buď kto nevie písať, tak nakreslil to Archaniela Michala, ale v podstate si upevnili tú vedomosť, ktorú tam dostali. Ale potvrdzovaním bola už tá sprievočička. Čiže na tieto veci myslím. V prípade nevhodných prejavov zo strany ľudí s mentálnym postihnutím, to môžu byť dôvody. Buď na nich nepozeráte, alebo je to pre nich nezaujímavé, alebo to ide tak, že proste sa tak cíti. Je potrebné naozaj zareagovať. Neustále prerušovanie výkladu, skakanie do reči, nepozornosť a tak ďalej. Je potrebné upozorniť, ako keby boli zdraví. Normálne dosloviť, že proste spôsobujú problém aj iným a že aj on sa niečo nenaučí. Nebáť sa ísť do toho normálne, oni sa musia vychovávať práve aj v takýchto kultúrnych inštitúciách. Nie každý vie čítať plynulo a častokrát ľudia s mentálnym postihnutím dostávajú informácie, ktoré na nejakom letáčiku, ktoré nie sú napísané nejakým takým spôsobom, aby im to uľahčovali. Čiže jedným zo spôsobov, ako reagovať na potreby takéto skupiny, je tvorba ľahko čitateľných textov. Píšte jednoducho. Využívajte jednoduché texty s krátkými vetami. Nepoužívajte nespisovné, veľmi odborné slova, hovorové slova, abstraktné pojmy. Ak musíte používať zložité slova, vytvorte si slovník alebo zoznam užitočných slov.
Čiže také malé, ktoré sa častokrát vo vašej terminológii používajú. Niekto majú alebo nemajú obrázok, pritom nejaký piktogram. Rozprávajte sa pomocou textu s čitateľom. Používajte ty a my namiesto niekto. Oni vôbec nevedia, o čom hovoríte, keď budete hovoriť niekto. Čiže ty, my, nie niekto. Buďte opatrní pri slovných zvratoch. Pozor na číslo. Napríklad, namiesto trojky musíte napísať 3 a nie 3. Hej. On keď vidí trojku, hneď. Ale jak vidí proste slovo 3, tak nechce sa mu čítať. Prvé, čo napadne momentálne, no to niekto prečíta. To nič. Hej. A keď tam dáte to číslo, vie, že trojka je trojka. Čiže zjednodušovajte tú komunikáciu medzi vami, medzi tým mentálnym postihnutím. Veľký a jasný typ písma. Nebojte sa obrázkov a fotografií. To, čo urobila Silva, by úplne sa našim hodilo. Proste oni sa poučia na tom, čo majú a vedia význam k tomu obrázku. Čiže úplne sa nebojte, netreba. Pokiaľ sa bojíte, aké slovo použijete, ja vám odporúčam obrázok. Ten hovorí za všetko a jednoducho ani sa veľmi nenatrapíte, nájdete si nejaký pekný obrázok a oni už vedia, o čom to je. Pozadie textu je dôležité. Tlačte váš text na svetlé pozadie. Pred publikovaním informácie v ľahko čitateľnej forme otestujte ju na menšej vzorke čitateľov. My keď niečo robíme, tak skúsime to robiť prvé nejakou menšou skupinou a tam zistíme tie chyby. Aha, asi títo nebudú to vidieť, títo to budú vidieť, títo to vôbec nepochopia, títo to až príliš pochopia. Čiže na tej malej vzorke si vytvoríme možno ten štýl, ako to zavedieme. Takže toto sú také jednoduché rady pre mentálne postihnutých, kde teda môžete mať tých muzejných pedagógov, ktorí sprevádzajú a možno v zborníčku tam to bude vypísané a možno im to dať prečítať, že keď prídu takíto ľudia, tak aby sa držali takýchto základných vecí a pomôžete vlastne týmto ľuďom sa sústrediť na to, čo hovoríte. Nebude vám to trápne, že hovoríte akéby do vzduchu a asi poviete, že tá moja energia voči tejto cieľovej skupine asi nebola nejako veľmi efektívna, ale je to preto, že sme zvolili nesprávny spôsob komunikácie. Ak by sme ho zvolili tak, ako vám hovorím, tak tí ľudia sú tak vďační, a to nie preto, že s nimi robíme, ale to sú skutočne tak vďační ľudia oproti zdravým ľuďom, že by ste mali určite takú energiu, jak pani Sonia vravela, že proste zabojovať tie veci a ísť do ďalšieho projektu, lebo by ste videli tú pridanú hodnotu tých ľudí. A určite by ste takí aj umelci z istého pohľadu, takže verím, že pre vás by to bolo v tom takom materiálnom svete aj také vnútorné povzbudenie, že si váži tú vašu prácu, že dokonca viete robiť aj so špecifickými skupinami. Takže ja vás naozaj k tomu tak motivujem. Ďalšiu diagnózu, ktorú som si vybrala, a ktorej chcem povedať a možno trošku si ju začuli aj v médiách o autizme. Je to diagnóza, s ktorou som sa veľmi málo stretávala, keď sme začínali s realizovaním teda nášho domu svätej Anny v Starej Ľubovni a mnohokrát nebola ani správne diagnostikovaná a báli sa ísť teda odborníci do toho, že stanovia diagnózu autizmus a posledné 4 roky vnímam, že každé tretie dieťa, ktoré je prijaté do nášho zariadenia, trpí poruchou autizmu. Sú rôzne pohľady vedcov na to, čo to spôsobuje a nevedia sa ujednotiť na tých náležitostiach, ale podstata je, že aj vy sa budete viac a viac stretávať s touto diagnózou autizmus, tak ako sme sa museli na ňu pripravovať my. Ona sa postupne bude posúvať do reálneho života, kde sa dostane k tomu ako predavačka, tak aj človek, ktorý pracuje v múzeu, tak aj sociálny pracovník alebo špeciálny pedagóg a tomu sa nevyhneme. Preto som si dovolila vlastne hovoriť aj o
sprístupnení múzeí pre osoby s autizmom a dávam zase také praktické rady, ako s tými ľuďmi teda pracovať. Na začiatku by som možno to rozdelila aj trošku k charakteristike toho autizmu a potom konkrétnym takým príkladom, ktoré by ste mohli využívať, ak príde nejaká skupinka alebo budete upozorniť na to, že je tam človek s autizmom. Ale určite je potrebné, ak chceme byť muzejnými pedagógmi, musíme niečo aj vedieť o tom autizmu. Aj ľudia s autizmom žijú medzi nami. Sú to naši klienti, susedia, deti našich priateľov, známych, naši príbuzní, môžu to byť aj naše vlastné deti či vnúčatá. Autizmus je celoživotné postihnutie, ktoré významne ovplyvňuje kvalitu života daného jedinca aj kvalitu života jeho blízkych. Ide o skupinu ľudí, ktorí mnohokrát nemajú prístup k službám muzeí, muzejných zbierok, umenia, kultúry z veľmi jednoduchého dôvodu. My zdraví sa bojíme neznámeho. Ako najjednoduchšie riešenie, ako sa vyhnúť problémom, sa mnohokrát zdá nezaoberať sa nimi. Práve táto konferencia je veľmi dobrým príkladom toho, že snaha o odstránenie bariér má vždy svoj zmysel a znamená krok vopred k nášmu šťastnému, bezproblémovému spolunažívaniu. Mojou úlohou je ale charakterizovať dané zdravotné postihnutie autizmus, možnosti sprístupnenia muzejných zbierok ľuďom s postihnutým autizmom. Možno by som sa teraz zastavila pri termíne autizmus, vo voľnom preklade znamená uzavrieť to do seba. Mnohokrát to možno aj vnímate v rámci médií alebo nejakých časopisov. Je to človek, ktorý sa nazýva taký čudák. Ide o organické postihnutie mozgu, ktoré najlepšie vystihuje tzv. Triáda poškodení. To znamená, ide o narušenie sociálnej interakcie, ide o narušenie sociálnej komunikácie a predstavivosti. To sa vlastne, toto všetko sa odzrkadlí v tom, že majú stereotypné vzorce správania, záujmov a aktivít, majú výrazné problémy s poznávaním a vnímaním okolia, čo sa neskôr odzrkadľuje v ich správaní. Nechápu zmysel nášho spoločenského sveta a komunikácie, na základe čoho sa izolujú a uzatvárajú do seba. Práve na základe hore uvedených faktov, ak sa laik prvýkrát stretne s takýmto človekom, prirodzene ho vníma ako nevychovaného, neprimerane sa správajúceho čudáka. Oni sú veľmi zvláštni v tom. Základné znaky je poškodenie sociálnej interakcie, čiže vyhýba sa vám. Je ľahostajný k vám. Vy tam hovoríte, vy ho sprevádzate a on úplne nič. Nemáš ja ten človek rozprávam. Ale toto je autizmus. To nie je, že on vás nepočúva. On vás počúva svojím spôsobom, žije vo svojom svete. Poškodenie sociálnej komunikácie. Veľká časť autistickej populácie nerozpráva vôbec. To znamená, nebudú s vami komunikovať. Iní sa vyjadrujú jednoduchými slovami. Opakujú slova, vety sú zostavované nezmyselným spôsobom. My ich veľmi nerozumieme, čo sa ľudí povedať. Niektorí majú bohatú slovnú zásobu, ale slovám rozumejú doslovne a doslovne ich aj používajú. Keď chcete niečo obrazne, absolútne nepochopí, vybere sa, jak ste len použili tak. Poškodenie predstavivosti. Všíma si napríklad na aute iba kolesa, namiesto človeka si všíma jeho náušnice. Opakujúce sa, repetitívne, stereotypné aktivity. Medzi jednoduché stereotypné aktivity patria napríklad točenie predmetmi, vy hovoríte on. Hej? A to začne rukami robiť, hej? A vás to vyrušuje. Vy sa musíte pripraviť na to, že keď ten človek ide, bude robiť tie veci, hej? A to sa nás spadne obrniť, ale povedal, vieš čo, kolega, chod ty, no je nemám. A to mal nejaký taký efekt. Vyhýbanie sa očnému kontaktu, ako som povedala. Ich pozeranie je cez ľudí, nie na ľudí. Pozeranie na ľudí a predmety spôsobom veľmi rýchlym a krátnym. Len tak preletia. Vy si to možno ani nevšimnete. Nezvyčajné reakcie na senzorické skúsenosti. Zakrývanie si uši. No ja to hovorím, zakryté uši, hej. Ako
naozaj tí ľudia, ktorí s nimi nepracujú, tak majú ten pocit, že to nemá zmysel, to má zmysel. Hej. Ale on má proste taký stereotyp, že on toto robí a postupne, keď sa bude cítiť bezpečne, on tie ruky z tých uší dá dole. Takže netreba sa báť, treba to hovoriť ďalej. Problémy pri napodobňovaní pohybov a motorického ovládania. Napríklad poskakuje, keď hovoríte, chodí si po špičkách, kolíše sa, trepota rukami, grimasy robí. Ale teraz neviete, či ste zle povedali, dobre povedali. To súvisí s autizmom. Neprimerané emocionálne reakcie, napríklad krik, pláč z neznámej príčiny. Ale väčšinou, keď je tam ten asistent, čo my v podstate chodia s asistentmi, tak on už vie identifikovať, prečo to bolo, čiže on ho stiahne. Ale keby náhodou, nedajte sa odradiť, máte tam ďalší, ktorí nekričia, normálne fungujte ďalej. Aké služby osobám s autizmom pri stupňovaní územných zbierok, umenia a kultúry by sme my teda odporúčali? Tak sú to asistenčné služby, máme na mysli asi tých muzejných pedagógov, alebo ľudí z týmu, ktorí možno trošku hlbšie sa budú venovať tomu, že si preštudujú niečo aj o tých postihnutiach a aby vedeli adekvátne na to aj reagovať. V súvislosti so sprístupňovaním muzejných zbierok ide hlavne o asistenciu pri zvládaní možných komunikačných a socializačných bariér. Čiže je tam ten človek, ktorý vie, že od autistu, ten profesionál, čiže vy, ktorý vie, že od autistu môže to a to očakávať a vlastne dokončí to sprevádzanie, nevyradí ho do sebe. Takže tie asistenčné služby. Využívanie bežných a moderných médií. Najvhodnejšie pre osoby s autizmom sú jednoduché, jasné informácie, ktoré sú podľa možností doplnené vhodnými obrázkami, piktogramy. Častokrát obrazov piktogram hovorí pre autistu viac, ako keď poviete 20 vied, pre neho úplne že z cesty, lebo nevie, o čom hovoríte. Na zjednodušenie poskytovania týchto informácií by bolo vhodné zaradiť do menu príslušnej web stránky informácie, ktoré by sa týkali konkrétnej výstavy. S miestom výstavy, časovým trvaním, priloženými výstižnými fotografiami priestor a predmetov výstavy. Aby to nebolo pre neho úplne niečo nové. On to vidí na tom, že tam bude prechádzať a on vlastne nepôjde úplne do neznámeho a vôjde vám do tej miestnosti pre vás. Čo som hovorila o mentálnym postihnutí, že môže byť problém. Tlačená verzia by mohla slúžiť ako sprievodný pomocný plán pre návštevníka s autistickou poruchou. Informačné tabule majú byť všade dostatočne viditeľné, čo najjednoduchšie a jednoznačné. Využívanie vizuálnych pomôcok. Keďže mnoho autistov má problém s orientáciou priestora, hlavne ak ide o pre nich neznáme prostredie, je vhodné ďalej pripraviť značky so základnými inštrukciami pre osoby s autizmom, akými sú napríklad nerozprávať, nedotýkať sa, smer výstavy, koniec. Toto budú chápať. Ak tam niečo pridáte viac, nič. Čiže buď piktogram, alebo potom takúto. To dávame na alternatívu. My máme odskúšané, na niektorých zabera to, na niektorých zabera to, tak sme to dali aj to, aj to. Porucha sociálnej komunikácie. Ako vlastne, čo mám ten človek s čím máte rád vlastne. Pri kontakte s osobou s autizmom je veľmi dôležité používať jednoduché výrazy. Vyjadrovať sa stručne, jasne, hlavne tú osobu nezavaliť množstvo slov a vied. Pri komunikácii s autizmom nepoužívajte abstraktné výrazy, metafory absolútne. Ja metaforu vždy používam u mentálne postihnutí, oni sa tak tešia a keď nám prišli prví klienti s autizmom, to bolo katastrofa. Oni na mňa katastrofálne akože reagovali, tí klienti, oni kričali, plakali, lebo ja som na nich rovnaký meter používala ako na mentálne postihnutí a to nezabralo, dokonca mali s tým obrovský problém. Čiže ešte ja som bola tá hnusná, ktorá im spôsobila stres. Čiže naozaj myslieť na to. Snažte sa byť vždy stručný a jednoznačný. Práve možno tie materiály, keby boli na tom webe, tak by už trošku naznačili, ale potom by si odskúšal ten priestor, kde je ten človek. Problémy v sociálnej interakcii. Voči osobe s autizmom musíme vždy zachovať kľudný, pokojný, trpezlivý prístup.
skutočne, aj keď v zariadení je niekedy ťažké reagovať ináč na mentálne postihnutého, na telesne postihnutého a na autizmu, ale jedno je pravda, že na všetkých týchto našich klientov nie je dobré pôsobiť, keď sme nervózne. Okamžite nám to dajú najavo a nám spôsobia taký chaos, že to, čo sme chceli ako poriešiť svojou nervozitou, dvakrát toľko sme nervózne, lebo potom oni sú nervózni a zapričinia proste takú reakciu, že nevieme, kde je sever. Takže či chceme, či nechceme, musíme sa učiť trpezlivosti, pokoji a naozaj také vystupovanie emocionálne vhodné pre nich. Prehliadky muzejných zbierok prítomnosti osoby s autizmom podľa možnosti zabezpečiť v menšom počte návštevníkov odporúčame, keďže autisti sú väčšinou veľmi vnímaví na vonkajšie faktory, akými sú hluk, to znamená, keď urobíte väčšiu skupinku, tak všetci sa rozutekajú alebo majú problém s tým. Takže aj keby vás napríklad sociálni pracovníci, ktorí však ani nevidia, že majú medzi sebou autistického klienta, lebo však ako nalejme si čistého vína, nie všetci poskytovateľia sociálnych služieb sú možno aj tí, ktorí sú úplne obetaví voči tým svojim klientom, ale naozaj berú ako kusy, ktoré musia teda odrobiť a utekajú domov. Takže naozaj, aj keď vám povedia, nás to chcú mať za sebou a tú skupinku tam šuchneme a vy povedzte nie, my si ich rozdelíme na menšie skupinky. Aby teda ten efekt tam bol a vy aj napriek tomu, že tí odborníci, ktorí s nimi pracujú, by to mali vedieť, ale to nevedia, tak vy ich prekvapíte a ich niečo nové naučíte do ich práce, poviete, že sa robí malý počtom. Naozaj môžu v nich vyvolať tie veľké zvuky ľudí, úzkosť, strach, krík, v horšom prípade výbuch zlosti, záchvaty, agresívne prejavy a to je ako veľmi traumatizujúci zážitok u tých ľudí. Správanie autistov je podľa mnohých spoločenských kritérií neželateľné a neakceptovateľné. Musíme si však uvedomiť, že problémové správanie nie je základným znakom autizmu. Je to len dôsledok problémov súvisiacich s komunikáciou, sociálnymi vzťahmi a záujmami. Musíme sa preto snažiť zamerať hlavne na tieto stránky a namiesto jednostranného presadzovania svojich názorov hľadať vhodné možnosti komunikácie s nimi a robiť kompromisy. Narušená predstavivosť a oblasť záujmov. Záujmy ľudí s autizmom často označujeme ako obsesie. Autista má sklon zamerať sa na nepodstatné veci, má obmedzený rámec imaginárnych aktivít. Väčšinou sú to aktivity napodobňovateľné, zaoberá sa s nimi opakovane a rigidne. Jednotlivé aktivity tým postrádajú zmysel. Našou úlohou alebo úlohou spoločnosti je im poskytnúť čo najviac možností na rozšírenie okruhu ich záujmov. Sprístupnenie múzeí umenia a kultúry je jednou z mnohou príležitostí o vzbudenie záujmu osôb s autizmom a iné aktivity a obohatenie ich života peknými a hodnotnými zážitkami. Ďakujem za pozornosť. Dobre, takže ďakujem pani doktorke Gaborčakovej za zaujímavé postredy a praktické informácie. Myslím si, že veľa z nás ich potrebuje, lebo tým, že niektoré aj tie nevyvedenia sa vyvíjajú priebežne a hlavne tie informácie sa k nám dostávajú veľmi, veľmi pozvolna, tak si myslím, že budeme viac pripravení na to, čo nás vlastne čaká a prípadne aj budeme lepšie reagovať na to, na tie skúsenosti. Myslím si, že tak v krátkosti, keď môžem sa k tomu vyjadriť, nám osobne ako múzeum, ktoré malo tú šancu alebo tú čest sa účastniť takýchto spoločných projektov, prinieslo kopec zaujímavých a hlavne veselých príhod. Proste väčšina ľudí to možno vníma ako fakt nejakú záťaž alebo niečo také. Myslím si, že pri strese, ktorý prežívame pri bežnom pracovnom dni, plným
kontaktov s návštevníkmi, ktorí by som povedal, že bývajú mnohokrát agresívnejší a nedisciplinovanejší, ako sú takto znevýhodnené skupiny obyvateľstva, tak jeden deň strávený s takýmito návštevníkmi vás nabíje na ďalšie mesiace takej tvrdej, až akrylovej roboty muzejníka, ktorý musí držať ten úsmev na tvári a pasovať sa s návštevníkmi, ktorí ignorujú všetky bežné pravidlá. Takže pre mňa osobne to bol skôr zážitok, také dobrodružstvo, ale zážitok plný srandy a hlavne, čo je dobre, tí ľudia vás donútia sa vrátiť naspäť k tej radosti z takého bežného života. Oni prídu a všetko je pre nich také ľahšie, veselšie, aj napriek tomu, že niektorí naši kolegovia fakt na konci dňa mali potom na krváte a fučali ako meky, ale na toto už si nikto nespomenie, myslím si, že vôbec. Myslím, že každý si bude pamätať také ťapance rukami pri pozdravoch alebo objímaní alebo ostatné veci. To sú také tie bonusy, to sú tie nastavené hodnoty pri návšteve. Takže ešte raz veľká vďaka za príspevok.